Ako prvý sa nám predstaví najstarší účastník so štartovným číslom 68, Ježo Ladislav, Slovensko. Tréner na ňo kričí ešte ďalej. Dobre, pán Ježo, a čakáme na hudbičku. Idete? Pán Ježo Ladislav, silný potlesk pre ňo, bola to jeho premiéra prvýkrát v živote. Mal to za sebou, mal troška vzadu trému, ale vidíte, zvládol to. Ďalší, kto